Dámy a páni, pozdravím vás zo zemplínskej šíravy z Ibiza Party, respektíve z takého warm-up zloženia a stretnutia. No a keďže toto by mala byť štvorka dokument, tak som si dnes pozval takých svojich najbližších, keď sme sa celá rodina ešte nestretli. Ale aby som vás ich predstavil, tak z pravej strany pán Bongoman Ellis, Mr. DJ Robin, mňa môžeš dať ďalej, keďže je to o mne, môj dokument. Nie, to je Mike Saxy a to je nová tvár Maťko Drga. No a v podstate, aby sme vám priblížili, o čom je tá Ibiza Party, alebo čo pre každého znamená, tak každý dostane v podstate tú jednu istú otázku. Takže pán Bongoman, keď ťaže máme ťa po pravej strane, hej, a musíš si zobrať mikrofón poriadne. Ďoďo, tvoj pohľad na Ibizu, čo to je pre teba, ľudia a v podstate nejaký zážitok, ak máš. Ďakujeme. V takom vytržení som ešte nikoho nevidel. Aj toto je v podstate. Bracík, koľko hrávame my spolu, Robko, Ibizu? Štvrtý rok, bracík. Štvrtý. Dobre, čo pre teba, nie, čo pre teba slovo Ibiza, alebo čo všetko znamená pre teba, alebo ty versus ľudia, a teď. Ibiza, radosť, emócie, eufória. Priatelia, super stretnutia a zodpovednosť. To sú slova, ktorými by som špecifikoval Ibiza. Hej. A čo hovoríš na dnešný warm-up? Warm-up super. Škoda, že nebolo veľa ľudí. A tá kultúra časom. Ale určite som nečakal taký emočný zážitok. Dobre. Saxy, ty si hral hodinu. A tak povedz o tej psychohygiene. Psychohygiena. Tak ako si povedal, hral som hodinku. Slnko svieti, pohoda s kamarátmi. To, čo si možno niekedy nemôžeme dovoliť zahrať na party, sme si zahrali teraz pre radosť, pre pokoj na duši. Takže super. Maťko Drga, nová tvár. Z Martina. Toto je inak človek, ktorým robíme produkciu. Ešte máme jedného človeka, ale ten tu žiaľ nemôže byť Gombo, ale pozdravujeme ho. No a Maťko je tu prvýkrát, áno, na Širave, to znamená prvýkrát hral. Takúto afterku sme hrali v podstate raz na domaši, ale v podstate ja chcem iba nejak zhrnúť pocity, alebo niečo podobné v duchu. Pocity? Nie, je to o životnom štýle, toto je náš životný štýl. A je to celé o ľuďoch, asi. Ľudia a životný štýl. Chlapci, ukecaní ste jak hovado, toto sa mi tak strašne ľubí. Dámy a páni, to boli moji priatelia. Zhrnul by som to jednou vetou. Málo slov, veľa skutkov. Vidíme sa na party, ktorá začína teraz. Warm-up party skončila. A toto sú prípravy na veľký stage, kedy ten začína tak o 9. Ale beach ešte bude after party. Takže ideme sa teraz zapojiť, teraz sa nanáša estotom piesku. Esto. Asi. Na stage sa zapojiť, pretože čaká sa veľa ľudí. Veľa. Veľa. Tu začína život. Aha. We'll be right back.
fanúšikovia, všetci, ktorí sledujete štvrtú epizu dokumentov teda o mojom DJ-skom živote a chcem vám približiť moju prácu. Nachádzame sa na Ibize, respektíve slovenskej Ibize Motel Kamenec. Tam sa nachádza Ibiza 2012, to je hlavný stage, ale asi ho nebude vidieť. Tu sa nachádza spodný stage a ideme pozrieť, pretože práve hrá otec Sundance, o ktorom sme točili dokument, DJ Foley, poďme na to. Dámy a páni, beach stage, ktorý drží DJ Foley a my ideme ďalej na hlavný stage, čiže... A tuto držia naši bratia, DJ Robin a Bongo Manelli, sleduj. Ty si idú warm-up, poď. Priatelia, začínam môj set. Budem teraz, poviem jedny slova jedného DJ-a, Dash Berlin, ktorý povedal jednu veľkú myšlienku, ktorá platí, nesnažím sa byť najlepší, ale chcem sa snažiť, aby ľudia, ktorí prestali snívať, začali snívať svoje sny. A toto je môj sen. A som rád, že ste jeho súčasťou, pretože teraz príde energia a toto je čo som celý život sníval a teraz sledujte, čo sa stane, pretože toto je šťastie, poďme na to.
svetová premiéra novinky od slovenského producenta pána Drahoša, počúvaj! Anywhere, right now.